No amendments by roll call. Oh, sorry. Paragraph 10 we have to vote separately by roll call. Európsky parlament na každom svojom zasadnutí zaoberá sa aj zahranično-politickými otázkami. Tentokrát popri japonskej tragédii samozrejme naša pozornosť je obrátená na dianie na Strednom východe a v Severnej Afrike. Popri tom, že vítame samozrejme boj o demokraciu, pád diktatúr, pretože pre demokraciu nie je priateľná žiadna diktatúra, najmä nie taká, ktorá kinoží svoje vlastné civilné obyvateľstvo. Popri dobrých správach však prišla aj veľmi zlá správa, že v obidvoch konfliktoch, či v Egypte alebo v Líbii, boli používané metódy násilia voči ženám. Nejde tu samozrejme o nejaké jednotlivé prípady. Amnesty International svojho času v rokoch 99-2000, keď skúmala ozbrojené konflikty, nenašla ani jeden ozbrojený konflikt, kde by sa nepoužíval násilie voči ženám ako zbraň. Veľmi často dokonca sa používa táto zbraň ako genocída, pretože pre niektoré kmene, pre niektoré skupiny obyvateľstva je to neskutočné poníženie. Tieto ženy nie len, že sa stávajú obeťami násilia, ale veľmi často sú vypudené z komunity, vypudené z vlastnej rodiny. Aj bez rozvodu sú vyhnané v konečnom dôsledku a teda sú poznačené na celý svoj život. Veľmi často sa považujú ženy práve za tie, ktoré odovzdávajú kultúru daného kmeňa, daného národa, symboliku daného národa pre ďalšie generácie. A násilie voči ženám v zásade je poníženie celej veľkej skupiny, celej spoločnosti alebo subkultúry. Existujú samozrejme medzinárodné dokumenty, ktoré zakazujú násilie voči ženám, znásilnenie ako vojnový zločin. Avšak sme aj svedkami toho, že veľmi často tí, ktorí tieto zločiny spáchajú, páchatelia, zostávajú nedotknutí a zostávajú nepotrestaní. Európsky parlament vyzýva práve vlády, ale aj vojenské vedenie, aby skoncovala s touto praxou, pretože aj podľa medzinárodných dokumentov, či už ide o Ženevskú dohodu, alebo o štatút rómsky, pokiaľ ide o Medzinárodný súdny dvor, považuje násilie voči ženám, znásilnenie žien za vojnový zločin. A takéto zločiny v boji za demokraciu nemajú miesto.